Takže čaute, to je Tomko 2225 z kanálu Slovák LP a dnes tu máme ďalší diel zo Strateného v Európe. Poľsko. Poloha. Nachádza sa v strednej Európe a hraničí so 7 štátmi. A to s Nemeckom, Českou republikou, Slovenskou republikou, Ukrajinou, Bieloruskom, Litvou a Ruskom. Poľsko leží na križovatke hlavných európskych komunikačných trás, ktoré vedú zo západnej časti kontinentu do Bieloruska a Ukrajiny a ďalej do Číny a zo Škandinávie do Južnej Európy a na Blízky východ. Rozloha 312 685 km štvorcových. Jazyky? Poľština. Hlavné mesto? Varšava. Geografia. Prevažná časť územia leží v nížinách severo. Európska nížina, horské oblasti sú na juhu krajiny, Sudety a Tatry. Vrch Rysy 2499 metrov nad morom. V Poľsku sa nachádza okolo 9300 jazier, najmä oblasť Mazúrska. Približne 46% celkového povrchu krajiny zaberajú horné pôdy, 9. miesto na svete. Krajina je známa tiež svojimi zachovanými pralesmi. Vyše polovicu z lesného porastu tvoria borovicové lesy, ktoré rastú v nížinách na piesčitých pôdach. Podnebie vyznačuje sa zmesou oceánskeho podnebia, čiže zimy sú mierne a letá počasie sa často mení. S kontinentálnou klímou pre ňu sú typické studené zimy a teplé leta s občasnými zrážkami. Vstup do Európskej únie 1. maj 2004. Čiže 1, 2, 3, 4, 5 otázničkov. Hore je 6. Tu je 7. A tam zadu je 8. Tak si pozrieme najskôr tieto, čo sú tu a potom pôjdeme tam dozadu. Najskôr ideme dole, potom sa vrátime. Dobre, čiže najskôr tento a potom všetky ostatné po ceste. Hrad v Malborku. Hrad je skvelou pamiatkou obranných stredovekých stavieb obohraných hradbami s obrannými baštami. Predná časť je nazývaná Nízky hrad. Jej súčasťou je zbrojnica kaponka svätého Vavrinca, bašta ako typické steny. Prostrednému hradu patrí sídlo veľkého komtúra, vojenský veliteľ, nemocnica, rytierska sála a palác veľmajstra zo 14. storočia. Vysoký hrad má tiež niekoľko častí, kapitulnú sálu, klenotnicu, spálňu, jedáleň a tri kaponky. Na hrade sa nachádza aj múzeum s expozíciou jantáru a na nádvorí pevnosti stará studňa. Som trochu nachladnutý, ako môžete počuť z hlasu.
Áno, presne tento. Čo mi ho nechci zobrať? Molov Sopot. Najdlhšie drevené molo v Európe, 515,5 metra. Prvé molo v Sopote postavili Rusi v roku 1817 pri ich flotilu, ktorá v Balskom mori vykonávala vojenské operácie. Pri odchode zo Sopota ho spálili. Nová história mola sa začala písať v 20. rokoch 19. storočia. Chirurg J. Hafner, zakladateľ miestnych kúpeľov, ktorý na brehu mora postavil prvé molo, dlhé 41 metrov. Odtedy prešlo niekoľkými významnými prestavbami a v roku 1910 už malo dĺžku 315 metrov. Svoj súčasný vzhľad získalo v roku 1927. Pri vstupnej časti sa nachádza fontána, vyhliadková veža maják, reštaurácia a množstvo obchodníkov s občerstvením. Molo je u miestnych obyvateľov obľúbeným miestom prechádzok a príležitostne sa tu konajú rôzne spoločenské akcie. Kráľovský zámok vo Varšave. Pôvodne bol dreveným hrádkom obranného charakteru, postavený v 13. storočí. Založil ho mazovské knieža Boleslav II. Gotický. Tehlový hrad z 15. storočia bol v 16. storočí prestavaný na renesančný zámok. Počas druhej svetovej vojny bol zničený. Od roku 1971 ho vďaka národnej zbierke a zahraničným darom postupne obnovili. Do roku 1526 v ňom sídlili mazovské kniežatá v rokoch 1596 a 1794 poľskí králi a v rokoch 1921 až 1939 poľský prezident. Počas vlády kráľa Stanislava Poniatovského 1676 až 1762 patril interiér zámku medzi najkrajšie v Európe. Zvláštnu pozornosť si zaslúžia klasické sály na prvom poschodí, veľká kráľovská rytierská tanečná alebo trónia sála. Vo vnútri zámockej kaponky sa nachádza urna so srdcom generála Tkoščuska. K južnému krídlu zámku prilieha aj kráľovská knižnica a v areáli hradu sa nachádza palác pod plechom, ktorom je stála expozícia východných kobercov zo 17. a 19. storočia. Ujo Poštár, máte doširoký chodník. Neviete ma obísť. No a to sú hodne tri otázničky na kope.
Aby sa človek necítil sám a odstrčený, musí komunikovať. Pre zrakovo a sluchovo postihnutých ľudí to bolo dlho neprekonateľný problém. Našťastie, vynálezy ako Braillové písmo, znaková reč a ďalšie komunikačné systémy im umožňujú odovzdávať hociaké informácie, napríklad aj vtip. Inštitút pre hluchonemých a slepcov vo Varšave je prvou školou v Európe s takýmto zameraním. Inštitút hluchonemých a slepcov. Gratulujeme a šťastnú cestu oka. Na lietadlo Lotyšsko. Lotyšsko. V Lotyšsku sme ešte neboli. Katedrála v Krakove, Vavelská katedrála. Poľský národný svetostánok s tisícročnou históriou, kedysi bol korunovačným sídlom poľských kráľov. Táto katedrála bola postavená ako posta poľskému patronovi svätému Stanislavovi. Nachádzajú sa tu hrobky poľských kráľov a kráľovien. Mnohých kaplniek je najznámejšia Žigmundská kaplnka. Je bohato zdobená mramorom a drevenými detailami, vďaka ktorým je údajne najkrajšou renesančnou prácou v Európe. V katedrále sa nachádza aj klenotnica s neobyčajne cennými predmetmi a neobyčajne cennými predmetmi sakrálneho umenia od 12. storočia a s historickými pamiatkami. Najstaršie nákupné stredisko na svete je Krakovská tržnica. Ako inak, Poliaci sú známi obchodníci. S takou nádhernou rečou, ako je polština, to ide samo. Sledujte, viete, ako sa povie mobilný telefon? Telefon komórkowy. A hard disk je disk twardy. No nekúpte to, keď je to také krásne. Sukienice. Sukienice je jedna z najtypickejších budov pre Krakov. Tržnica Kozhal bola kedysi ohniskom krakovského obchodu. Je známa ako najstaršie nákupné stredisko na svete. V časoch jej najväčšieho rozmachu sa v nej uskutočňoval medzinárodný obchod. Z východu sem prichádzalo korenie koža a vosk ako protihodnotu. Tu Poliaci ponúkali textil, kožu a soľ s baním vo vieličke. V tých časoch bol Krakov nielen kráľovské, ale aj jedno z najkrajších miest Európy. Tržnica Kozhal bola počas storočí miestom návštev dôležitých osobností celého sveta. Dnes sa na prízemí tržnice nachádzajú obchodníky so suvenírmi. Na poschodí je Krakovské národné múzeum so zbierkou poľského umenia z 19. storočia.
Nájdi predmety zo zoznamu na obrázku označ kliknutím myšky. Váza z Iránu. Nakrát len páš. Dvakrát čo? Puška, tibetská dýka a japonská maska. Jeden nám páš sme našli. Druhý lampáš. Toto nie. A ešte váza z Iránu. Na loď do Malty. Či na Maltu. Na Malte sme boli. No, tu hore a potom vzadu. A predsa sa točí! To nie je výkrik vynálezcu kolesa, ale veta, ktorú povedal poľský astronóm Mikuláš Kopernik. Jedného dňa mu totiž v hlave skresla kacírska myšlienka. Čo ak sa slnko netočí okolo Zeme, ale všetko je inak. A mal pravdu. Hvezdáreň. Po úkladaj planéty v správnom poradí. Fú. Ich obežné drahé okolo Slnka kliknutím myšky vyber planetu potiahnutím umiestnil na správne miesto. To je Jupiter. Zem. Venuša je najbližšie, no? Neptún. Ale tuto je napísané Merkur, Venúša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Neptún, Uran, Pluto. Dobrá pomôcka.
lístok na vlak do Holandska. Ani v Holandsku sme ešte neboli. Že pôjdeme buď do Lotyšska alebo do Holandska. Teraz chcem zatrať. Kde je ten otázniček trochu nižšie? Drevené kostoly v južnom Malopolsku či Malopolsku. Tieto drevené sú dôkazom jedinečných staviteľských tradícií, ktoré sa v stredoveku uplatňovali aj pri výstavbe rímskokatolíckych kostolov. Dlhé roky boli drevené kostoly sponzorované šlachtickými rodinami a stali sa symbolom spoločenského postavenia. Ku kamenným kostolom v mestách boli akousi alternatívou. Drevená architektúra v Malopolsku sa rozprestiera v pásme dlhom vyše 1500 km a zahŕňa 237 stavieb. Kostoly sú iba jedným z typov stavieb,
Tie najznačnejšie z nich sa nachádzajú v obciach Sekova, Vinárova, Lipnica, Murovana, Dnebno, Podhalandzkie. V roku 2003 boli zaradené do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Najbližšie máme letisko. Tak pôjdeme do Lotyšska. No dobre, ale toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka.